nebo to, čo ti vyniesu, se môže byť proti tomu, čo si myslíš, to je pravý volaj plus. Raz, dva, tři, panče, ty plus. Je tu box extrémny potenciál na to, aby ste sa konečne zobudili. Je tu niekto, kto sa došiel dneska večer zabávať. Keď konečne som tri, tak sem počul taký bordo, že mi znova narastú tie copisku. Raz, dva, tri, dva! Dneska som tu bez známeho, lebo ten tvarohový kokot včera odletel do Ameriky. To znamená, že som využil príležitosť a dáme si staršie tracky. Je tu niekto doma rád o moje staršie veci? Hudba hore a všetky ruky!